Čaute, tu je Robike aj s hráčom. Čaute 3-3, čaute. Dneska iba skúšame Fraps. Dneska som pochopil, ako sa to používa. Čiže ideme troliť dakoho. Nejdeme nikomu, tak ukážeme hrad. Toto je náš veľký hrad. Veže. Tam mám dom, tam ten. No to je môj tam, tuto. A iba toto tu. Čo je shit? Robo, nechceš TNTčko? Tu má hrad. Tu som mal ja kedysi izbu. Robo. Počkaj. A ešte ukážem zvonka hrad. Ale dáš to iba na tej. Robo. No. Ináč cez leto môžeš u nás prespať. Dobre. Lebo moja mama hľadá robotu, čiže môžeš. A toto je náš hrad zvonka. Mali sme tu aj dráhu, len sme ju počasie museli búrať z technických Lebo nám Láva. idioti. Jaká láva, ty cigáň, veďo? Teraz som ju zakryl. Tak, No a teraz náš hrad. idem teba. Daj mi to TNTčko. Alebo zapal ho. Jo! To bude boom. To už bolo, to šopálko. Nevybuchlo to. To je Nevybuchlo? level TNT a la Pálko. Dobre, a týmto natáčaní to dneska končíme. Nie, nekončíme. Lúči sa s vami Robike a 3-3-3.